Ahoj, čau kamarádi. V dnešnom videu si konečne otestujeme tento najnovší Lion akumulátor, ktorý začal používať Lidl. Porovnáme si to so značkovými, napríklad Samsung 40T a uvidíme, aký je kvalitný tento článok, tento akumulátor. Ale ešte predtým sa vrátim k starým akumulátorom, aby sme to celé mohli uzavrieť, že aké kvalitné tie články boli. No, mám tu trojicu článkov, čiže nejaký ten modrý a dvakrát zelený. Nie sú to rovnaké články a dokonca nemajú ani na 100% rovnakú farbu, aj keď sa to na prvý pohľad takto zdá. No, môžeme si hneď aj niečo zmerať. Inak, mám tu pre porovnanie dvojicu značkových akumulátorov, takisto majú 2000 mAh a samozrejme existuje na nich aj datasheet, a dokonca aj na tieto existuje datasheet. Na tento článok neexistuje datasheet, keďže je to Lidl článok, respektíve niekto ho vyrába pre Lidl a neexistuje datasheet ani na tieto články. Ale ku podivu na tento článok existuje nejaký ten dokument, takže uvidíme. Tak zmeráme si vnútorný odpor. Inak, čo sa týka týchto modrých článkov, akumulátorov, tak Lidl si spravil s nimi zlú reputáciu, alebo sú dosť mizerné. Odhadujem, že ten prúd bude asi 17 ampérový, čiže pod takýmto údajom by sme ich videli v datasheete, keby nejaký existoval. Takže pozrime sa na vnútorný odpor a je tam 15,16 mΩ. Naozaj tieto články, akumulátory sa dosť prehrievali. Ďalej tu máme tento článok, je to INR 18650-2000 a ako vidíte na notebooku, tak existuje na ňo normálne datasheet. Takže zmeráme si vnútorný odpor a ten je nejakých 15 mΩ, 15,1 mΩ. Čo sa týka tohto datasheetu, tak sa môžeme pozrieť a vidíme, že výrobca udáva, že je to 20 amperový článok, čiže 20 amperový kontinuálny vybíjací prúd, čo si myslím, že aj tak nejak zodpovedá. Lebo čo sa týka výkonu, tak je to o niečo lepšie ako tento starý článok. No ale ďalej máme tu aj tento najnovší C18650P a ten už má o niečo lepšie parametre. A dokonca má také parametre, že dokáže poraziť aj 20 amperové značkové články, čiže 14,89 mΩ. Takže už vidíte, že naozaj má to lepšie parametre. A keďže tu mám, ako som spomínal, tie značkové 2000 mAh batérie, tak podľa vnútorného odporu by som to mal urobiť takto. Zaradiť by som to mal takto, ale podľa výsledkov testu by som to mal urobiť takto. Z toho dôvodu, že tento Samsung článok má o niečo nižšiu kapacitu, takže tento ho predbehol. Pozrime sa na vnútorné odpory. O niečo málo menej ako tento Lidl článok. A tu máme LG HD2 13 mΩ. No a ako som spomínal, tak od týchto článkov akumulátorov existujú aj údaje. Tento Samsung je 22 amperový akumulátor a vidíte, že aký to má pokles kapacity pri 250 cykloch. Ale ja si myslím, že 250 cyklov tak bežný hobbymajster v živote neurobí. A keď aj urobí, tak za niekoľko rokov. No a potom si pozrime datasheet od HD2. A ten uvádza až 25 amperový kontinuálny prúd. Takže tento článok je fakt najvýkonnejší. No, takže keby som to chcel nejak poukladať, tak asi by som to nejak poukladal. A teraz sa pozrime v rýchlosti na moje namerané údaje. Inak keby zaujímalo niekoho, že skadík mám tie články, tento bol v Kaufland baterii a tento bol v baterii z Teska, ale nemyslím tie najlacnejšie, ale tie, čo sú
dual power, takže na to pozor, tie akumulátory sú pomerne drahé. No, pozrime sa na priebeh. A ja si to dám do druhej ruky, keďže som pravák. A tu len tak pre zaujímavo som dal VTC 6, ale tá má samozrejme až 3000 mAh, takže nemal správne by som ju tu dávať. Tieto všetky majú približne 2000 mAh. No a ako som spomínal, tento starý modrý Lidl článok je najslabší, ako môžete vidieť. Naozaj Lidl si poškodil reputáciu, keď používal tento článok. No, potom tu máme tento od tej firmy Sunpower, čo som na ňo ukazoval datasheet a vidíte, že je o niečo slabší ako ten druhý článok 18650P. Ale čo sa týka postupného vybíjania, tak to už má veľmi podobnú krivku, aj keď z počiatku je to slabšie. No, potom ten Samsung článok z počiatku sa drží docela dobre, ale potom je už to na úrovni tohto Lidl starého modrého článku. A čo sa týka HD2, tak vidíte, že je to fakt veľmi výkonný článok. Držal sa na tom najlepšie. To len tak som chcel ukázať, aby ste si urobili obraz, že aké Lidl používal batérie a môžete si to tak sami zaradiť, že kde by ste tie články zaradili. Ja tento novší článok C18650P považujem za nejaký 22-23 amperový článok. Takže to len toľko. No a ja teraz si idem hodiť to do nabíjačky. Zmeráme si aj jednosmerný vnútorný odpor pomocou nabíjačky a potom si zmeráme, aj keď sa to zohreje, aby som vám ukázal, aký je tam rozdiel. A to hovorím preto, lebo chcem vás upozorniť na to, nepoužívajte jednosmerný odpor, respektíve keď meráte jednosmerný odpor, tak nevyvodzujte z toho nejaké závery. Nie je to presné meranie, na to sú lepšie takéto meráky, ktoré nemerajú jednoduchý jednosmerný odpor. Toto merá niečo zložitejšie. Toto ukáže vám skoro za každých okolností rovnakú hodnotu, ale pri jednosmerných odporoch sa to mení. Na to pozor. No dobre, urobím si nabíjací, vybíjací test a potom si zoberiem tú výkonovú nabíjačku 40 A a urobíme si ten maximálny test. Pomocou tejto nabíjačky si idem zistiť reálnu kapacitu, ale pri 1-amperovom vybíjacom prúde. No a čo sa týka merania pri 1-amperovom prúde, tak to je skoro zbytočné, lebo v reálnom živote zariadenia odoberajú desiatky amperov, čiže berte to len ako orientačné meranie. Ale ešte predtým si to môžeme zvážiť. No, sorry za kvalitu videa, ale nahrávam to cez druhú kameru, keďže mobil mám na stole. Chcem pomocou neho ovládať nabíjačku. Takže 68,8 gramu Lidl článok. Potom máme tu Molicel 66,3 gramu. A teraz Samsung 68,8. Takže vidíme, že Molicel je najľahší článok. Ale tu musím povedať, že aj najmenší, keďže už hmatom viem zistiť, že je to o dosť menšie, o minimálne 1 mm. Uvidíme, či sa to odzrkadlí aj na kapacite. No, teraz si zmeráme ešte vnútorný odpor a porovnáme si to s jednosmerným vnútorným odporom. No, takže tie batérie nie sú celkom chladné. 9,8. Ale majú rovnakú teplotu, samozrejme. 8,9. Zle sa to prepo. 8,4. Takže vidíme vnútorný odpor, aký je. A teraz si to hodím do nabíjačky. Tak. Dáme štart, spustím aplikáciu a keďže sú to 21,7, tak sa to tam strašne blbo dáva. Jednoducho je to na doraz.
ešte takto cez mobil. Tak. Tak, vidíme na aplikácii nejaké tie údaje. Tie akumulátory sú vybité. Je tam 25 stupňová teplota, ale v skutočnosti to bude mať ešte o niečo vyššiu teplotu. A spustíme si vybíjací program. Dajme tomu 3x1 A. Tak, začalo sa nám to vybíjať. No a teraz sa môžeme pozrieť na vnútorné odpory. A uvidíme, aký tam bude vnútorný odpor. Čiže Lidl článok 17 mΩ, Molicel 16 mΩ, posledný článok Samsung 15 mΩ. Dobre, ja si to nechám teraz nabiť, to znamená, dám tam 3-amperový nabíjací prúd a potom si to zmerám tú kapacitu. Takže teraz som to prepol do nabíjania. No dobre, uvidíme, aká tam bude kapacita. Takže, máme tu prvé výsledky. 1 amperový vybíjací prúd a osobne ma prekvapil tento akumulátor. A vidíte, že má najvyššiu kapacitu. Takže jednička je Lidl. Ten má paradoxne najnižšiu kapacitu, ale tie rozdiely nie sú až nejaké extra vysoké. Takže docela zaujímavé, ale toto nie je také podstatné, pre nás sú podstatne vyššie prúdy, 40 amperové. Takže ja si pripojím veľkú nabíjačku a ideme si to otestovať. Krátka ukážka, ako to budem testovať a samozrejme, keďže sú tu obrovské prúdy, tak som použil medenú pásovinu. To len toľko, aby to malo čo najmenší odpor. Je to ešte potom aj pocinované a samozrejme meranie napätia je priamo na akumulátore. No, je tu aj teplotné čidlo a toto bude veľmi dôležité, lebo budem to vybíjať pomocou 35 amperového prúdu a následne pomocou 45 amperového prúdu. Áno, niektoré články majú povolených aj 45 amperov, ale za podmienky, že sa to tepelné odpojí. Teoreticky 35 amperov by to mali dať bez tepelného odpojenia, ale 45 amperov s tepelným odpojením. Takže ja som si nastavil čidlo na 75 stupňov. Teoreticky by to mohla byť 80 stupňová teplota, keďže toto čidlo je len v púzdre TO 92, tuším. Čiže je to pomalé čidlo. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Inak Lidl používa maximálny prúd až 50 amperov. Takže neviem, či to môžeme považovať za 50 amperové články, ale pochybujem, keďže tie články mali najhorší vnútorný odpor. No dobre, urobíme si najprv test vnútorného odporu a potom si urobím test po skončení, keď sa to zohreje. Takže 13,4 mΩ. Uvidíme, ako sa to zohreje. No, ja si teraz spustím spomínaný 35 amperový vybíjací prúd. 35 amperový vybíjací prúd je asynchronný režim a 45 amperový prúd bude synchronný režim. Takže ideme si to spustiť. Takže vybíjanie a samozrejme je to regeneratívny spôsob vybíjania. Čiže naspäť do akumulátoru, do autobaterie. No. Ja si to takto všetko otestujem a už sa len pozrieme na tie výsledné grafy. Na záver videa si ukážeme nejaké tie grafy a urobíme si nejaké to zhrnutie. No, mňa osobne prekvapil tento Molicel akumulátor a to z toho dôvodu, že je to najvýkonnejší akumulátor. Samozrejme len z týchto tu akumulátorov. Sice má to určité kultúrne špecifika, ale aj tak je to najvýkonnejší akumulátor.
No, môžeme sa pozrieť na priebehy. Najprv tu mám 35 amperový vybíjací prúd a môžete vidieť tie priebehy. Ten oranžový priebeh to je vlastne Lidl akumulátor, fialový priebeh to je Samsung a čierny priebeh to je Molicel. No, keď som videl prvýkrát tento priebeh, tak som si myslel, že niečo je zlé. A to z toho dôvodu, že paradoxne na tom Molicel článku začalo stúpať napätie pri vybíjaní. Tak pre istotu som si sem vyniesol aj prúd. Je tu trikrát vybíjací prúd. Myslel som si, že jednoducho nabíjačka zblbla a začala to vybíjať inakším prúdom. Keďže vidíme, že je tu len jedna priamka, tak nabíjačka to vybíjala rovnakým prúdom všetky tri články. Takže toto nebola chyba nabíjačky, ale je to skutočný fakt, že tento akumulátor zvyšuje svoje napätie v závislosti od teploty. Jednoducho začne sa prudko meniť vnútorný odpor, keď sa to začne nahrievať. Ja už som takéto správanie videl, ale väčšinou pri lacných čínskych akumulátoroch a nie pri značkových. Napríklad tento Samsung je robený tak, aby mal najmenšiu zmenu vnútorného odporu v závislosti na teplote. Inak ten Molicel, ako môžete vidieť, je najvýkonnejší článok, čiže v pohode dokázal poraziť aj Samsung. A zase ten Lidl článok je najslabší, ale keď sa pozrieme na tie kapacity, tak to sú také rozdiely, že absolútne sa neoplatí meniť tento Lidl článok za niečo výkonnejšie. Je to úplná zbytočnosť, získate tam len zo pár percent navyše. No, pozrime sa na 45A vybíjací prúd. A tu som nastavil nabíjačku na 80 stupňov. Čo je zaujímavé, tak Samsung článok sa odpojil ako prvý. Neviem, čo to spôsobilo, lebo teoreticky by sa mal odpojiť ako posledný, ale mohla to byť chyba merania, respektíve ono stačí, aby ten článok, keď som ho dal vybíjať, tak mal o 1 stupeň vyššiu teplotu a už to mohlo spôsobiť, že sa to odpojilo o niečo skôr. Jednoducho tie časy medzi odpojeniami sú len možno sekundové rozdielne časy, takže berte to s rezervou. To neznamená, že tento Samsung článok je menej kvalitný. Práve naopak, tento Samsung článok je dosť kvalitný. Čomu zodpovedajú aj tie priebehy odporu. Táto nabíjačka dokáže merať aj vnútorný odpor počas vybíjania, ale merá to každé, neviem, každú minútu a pol, alebo tak nejak. Čiže keď sú tie akumulátory chladné, tak vidíte, aký to má vnútorný odpor a ako ďaleko sú vnútorné odpory od seba. Ale keď sa to zohreje, tak ten Lidl akumulátor už jednoducho dobehne tie ostatné akumulátory. To isté bolo aj pri starých akumulátoroch 18650. Jednoducho, keď ste udržali Lidl akumulátor v teple, tak ste dokázali z neho bez problémov vyťažiť tú maximálnu kapacitu. Takže asi len toľko k tomu. A teraz sa pozrime na priemerné vypočítané prúdy. No, tu som takisto zapochyboval, že či táto nabíjačka to mera správne, tak preto som sa takisto pozrel na to napätie, ale zase všetko bolo v poriadku. Vybíjal som to 3,25V napätím a naozaj tieto priebehy prúdu zodpovedajú v skutočnosti. No, čiže Samsung článok je na zopár sekúnd najvýkonnejší, ale to potom prudko začne klesať a naopak paradoxne na Molicel akumulátore prúd začne stúpať, lebo jednoducho klesne jeho vnútorný odpor. No, Lidl akumulátor je najslabší, ale keď sa pozrieme na tie rozdiely, tak tu je možno 8A, 7A, čiže je tu rozdiel 7A, kvôli takémuto malému rozdielu by som určite nepoužíval výkonnejšie články. Úplne tam stačí ten základný Lidl článok. Priemerný prúd môžete vidieť, aký je tam, takže určite by som nemenil tento článok za niečo výkonnejšie. No, možno v budúcnosti si to porovnám s niečím ešte výkonnejším, napríklad VTC 6 a tak ďalej, ale pochybujem, že sa oplatí meniť tento Lidl akumulátor za niečo výkonnejšie. Jednoducho Lidl zase začne predávať akumulátory, ktoré sú pomer cena, výkon najlepšie. No, takže ja si myslím, že je to dobrý akumulátor,
oplatí sa to kúpiť a uvidíme, ako sa vyvinie tá cena v budúcnosti. No, z tohto videa by to bolo asi všetko, takže dajte like a čus pri ďalšom videu.